Ahoj, poďte so mnou pripraviť tretí veľkonočný recept tohto roka. Mrkvovú tortu s hnedým maslom a mascarpone krémom. Torta je ako obláčik, ktorý sa rozpúšťa v ústach a na jazyku zanecháva chuť korenia ako zázvor alebo kardamón. Táto mrkvová torta bude ozdobou každého veľkonočného stola, ktorú bude chcieť každý ochutnať a proste neodolá. Ako prvé si priprav hnedé maslo. Do malého hrnca daj 70 g masla a na strednom stupni ho začni roztápať, dokým sa na vrchu vytvoria bubliny. Potom zníž sílu svojho sporáka alebo indukcie a tzv. Opekaj maslo. Hotové maslo by malo v sebe mať hnedé častice a voňať po karamele a orieškoch. Maslo prelej do inej misky, aby rýchlejšie vychladlo. Zatiaľ, čo ti chladne maslo, zmiešaj v miske všetky sypké ingrediencie, ktoré boli uvedené vo videu. Keď maslo vychladne tak, že sa môžeš bez problémov dotknúť spodku misy, prisyp k nemu 100 g hnedého cukru a zamiešaj do spojenia. V zmesi pridaj 2 vajíčka izbovej teploty a poriadne zamiešaj, aby nikdy nebolo vidno kúsky vajec. Ďalej primiešaj do zmesi pol čajovej lyžičky vanilkovej pasty a 125 ml minerálky, ja som použila magnéziu jemne perlivú. Nakoniec do zmesi zamiešaj 185 g očistenej a nastrohanej mrkvy a vymiešaj do spojenia. Mokré ingrediencie nalej do suchých a miešaj iba do spojenia, to znamená, keď už nikde nevidíš nezamiešanú múčnú zmes, cesto totižto nechceme premiešať. Takto pripravené cesto vylej do tortovej formy o priemere 20 cm, ktorá je na dne aj po bokoch vyslaná papierom na pečenie, pričom plech pred vystielaním ešte potri olejom, aby papier lepšie držal a pečiem vo vyhratej rúre na 175 stupňov Celzia približne 20 až 25 minút. Špajla zapichnutá do cesta by mala byť čistá. Korpus po upečení nechaj 20 minút chladnúť vo forme a potom ho z nej vyber. Z korpusu poodliepaj papiere a nechaj vychladnúť na izbovú teplotu. Potom korpus v polovici prerež na 2 rovnaké pláty, pričom oba ich daj na mriežku, aby úplne vychladli. Medzi tým si priprav krém. Do misie od robota daj všetky ingrediencie: 500 g mascarpone, 500 ml smotaný na šľahanie 33%, 160 g práškového cukru a 1 čajovú lyžičku vanilkovej pasty. Všetko spolu šľahaj na stredných otáčkach, dokým je zmes spojená, nadýchaná a drží svoj tvar. Nakoniec už len zostav mrkvovú tortu. Spodný plát ulož na tortový podnos, nanes polovicu krému a zakry vrchným plátom korpusu. Na vrch rozotri aj zvyšok krému. Pokiaľ uprednostňuješ menej krému, tak sprav polovičnú dávku alebo zo zvyšku sprav tiramisu do myštičiek. Krém môžeš rovnako rozotrieť aj po bokoch torty, mne sa však páčil takýto dizajn. Pre zvýraznenie veľkonočnej tematiky tortu dozdob KitKat veľkonočnými zajačikmi, nasekanými a celými Milka čokoládovými vajíčkami a nasekanými a celými pekanmi. Moji zajačikovia boli celkom baculatí, takže aby pekne držali, odoprela som ich čokoládovými vajíčkami a pekanmi. Zdobenie takejto torty je ideálna spoločná aktivita aj s vašimi ratolestiami, takže nechajte popustiť úzdu vašich fantázií a zdobte ako chcete. Pre ďalšie recepty na úžasné pochutiny sleduj môj profil alebo pozri moju stránku v bio. Enjoy! I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. How would you lay me down till we're dead and buried?